Ale mne sa to pripomenulo jednu takú našu rodinnú skúsenosť, to, čo tá žena povedala. My sme voľakedy dávno, ešte sme bývali v paneláku, si kúpili nové auto, ale z druhej ruky. Nebolo nové, ale pre nás bolo nové. A bolo také lepšie. So vy nechápete, čo ste mali hneď dobré auta. Ale my sme tak akože 309 na Peugeot 4-ročný, no tak to bolo auto. Ukradli nám ho po týždni z toho parkoviska. Stáli sme takí nešťastní tam pri tom aute. Išla okolo suseda takáto nejaká žena ako táto. A čo sa stalo? No tak sme jej povedali, no tak konečne sme také lepšie auto kúpili a ani sme si ho neužili a teraz nám ho ukradli, ani poistené sme ho nemali, ani nič taký sme čakáme na policajtov a ono. Ale čo si z toho robíte? Na čo by vám bolo také auto? Veď také by vám aj tak, skôr či neskôr by vám ho ukradli. Na čo by vám to bolo? A iba by vám celý činžák závidel. To by ste chceli, aby vám závideli. A teraz dva nové spoje idú do mesta. No tak budete chodiť normálne novo, linkami, autobusom. Čo by sa stalo? A ešte aj s tou poistkou máte šťastie, že ste ju nemuseli zaplatiť. Potešila vás. Neviem, či si si všimla, ty si povedala, že vám ukradli auto a že vy ste potom tak smutne pri tom aute stáli. Na parkovisku pri tom mieste. No, tak netreba ju chytať za slovo. Pripomína, som si raz zabuchol kľúče, ešte som aký Fiat Mirafiori, to boli 70. roky, koniec. A to veľmi pekné autá to boli, všetko som na to, venoval som úspory na to. A zabuchol som si tam kľúče a to bolo v severných Čechách. Tak som zavolal policajtov, že policajti to otvoria. Nie? Nepodarilo sa to, hovorím sa, nepoznáte nejakých takých autíčkov? No. Ne, to nejde. No. A jeden z tých troch potom hovorí, no ale tady to nemôžete nechať. Posuňte si to tam pod tú lampu tých 100 metrů. Tak sme sa na seba pozreli a začali by sa strašne smiať. Hovorí, keby som ho mohol posunúť po tú lampu, tak si aj z nebo týde. Ale tá logika, že si ho posunte tam. No. Vy ste sa mali také autá. Teda. My sme boli chudobní. Môj otec ten nemal ani žlčník.